Važni divatci, do prijete. Poslednji februarovij je uštu. Čiže, ukončio se drugi mesiac v roku 2021, a práve vo chvíli, keď sme sa nazdávali miernejšej situaciji a postupnému ukončeniu epidémie koronavirusu, číslice sa znovu zväčujú. Mám predsa taký dojem, že ľudia by už chceli žiť a dýchať plnými pljucami. Hibaju ju nám družbi, družby, kultúrne programy ale na tie si podľa terejšej situácie určite ešte počkáme. Je však jedno príslovie, ktoré hovorí, že keď ti život podáva citróny, urob si citronádu a mne sa veľmi páči. Možno by sme si častejšie mali na neho pripomenúť a nelamentovať nad tým, čo nemáme, ale naplno využívať a užiť si z toho, čo máme. Naplno žila všetko, čo robila, snažila sa urobiť najlepšie, ako vedela čo malo za výsledok početné uznania, odmeny a nadovšetko vďačnosť žiakov na jednej strane a spokojnosť, že zo školy vyviedla veľa generácií dobrých ľudí tak je krátka zahláška rozhovoru so súdružkou Vruženou Červenskou, nositeľkou ceny Samuela Tešedíka, ktorú sme nedávno navštívili v jej dome. Je to iba jedna z tém dnešného vysielania. Predstavíme vám aj činnosť v Slovenskom evanjelickom zbore v Starej Pazove, ale samozrejme sú tu ešte zaujímavé obsahy. Vítejte. Cena Samuela Tešedíka sa udeluje záslužilým pedagogickým pracovníkom a píše tu práve na tejto listine, že za didaktickú metodickú prácu vykonávanú v prospech vzdelávania v slovenskom jazyku v zahraničí. Jedna takáto cena dostala sa do Starej Pazovy Rúžene Červenskej, našej súdružke učiteľke, s ktorou sa ja práve teraz porozprávam. Teda je toto významné, významná cena, ktorá sa udeluje, udeluje ju vlastne niekoľko inštitúcií. Je to Národnosť, Nárada Slovenskej národnostnej menšiny, ale aj Svetové združenie Slovákov, Spoločnosť pre Edukáciu a Kultúru v Nadlaku, Asociácia slovenských pedagógov. Gratulujem k tomuto významnému vyznamenaniu. Ako ste ho vyzažili? To je tá prvá otázka, ktorú kladieme nositeľom nejakej ceny. No viete čo? Veľmi som sa prekvapila prvá, prvo, lebo som si myslela, dosť máme my mladých ľudí, ktorí sú naozaj usilovní a ktorí veľmi pedantní a veľmi dobre pracujú. Takže to je nejako niekedy, keď dostala som odmenu a bolo nás málo. Teraz je výber veľký a medzi tým výberom, ak som bola ja, bez ohľadu na moje roky, ja som sa veľmi prekvapila. Potom zase už som si myslela, že je to už hádam koniec mojej kariéry a ešte možno ani nie, ale že už je to tu, tak som si myslela, že taká cena by sa mala dostať niekomu inému. Prečo? Nemám pojma. Ale som sa veľmi prekvapila a tak ma to dojalo, že až keď sa čítal môj životopis, že som sa sama sebe prekvapila, i keď som aj ja pomohla k tomu, aby som všetky tie dáta zozbierala, že koľko som ja v mojom životnom veku pracovala, že to nie je len pre tento, tu, toto súčasné obdobie, ale je to pre minulé obdobie, ktoré je za mňou a teraz, či bude budúcnosť, o tom budeme vidieť, ale že bolo prekvapenie veľké, naozaj bolo. Keď si rozmýšľam o učiteľoch, tak hlavne skôr veľká bola úcta voči učiteľom. Zdá sa mi, že oveľa väčšia, ako je to dnes, alebo je to aj kvôli tým pomerom, že už od malička, keď hovoríme o vychovávateľiek, tak deti tým týkajú, aby, že boli, prísni, aby boli bližšie si navzájom. Väčšia bola úcta voči učiteľom. Takto bolo, keď ste vy začínali a vy ste si predsa zvolali to povolanie Veľakrát ste o tom hovorili, ale chceli ste vždy byť učiteľkou. To chcela som, pretože moja mama bola vychovávateľka. A mne bol cieľ, aby som bola ako on, mama, lebo keď, kedykoľvek som išla ulicou, ženy ma zastavovali, aj ty si Ruženkina dcera, tvoja mama mi bola vychovávateľka, aj čo ona bola dobrá a tak. Také vždy chválo s som počúvala od mojej mami, lebo ja som mala len rok a pol a sestra tri aj zomrela. Znamená, ja som nemohla vedieť, že aká ona bola, ale od ľudí som počula. Potom zase niektoré zvyky také, mojej mamine, ktoré som si potom ja ani nevediac prevzala, že bola veľmi vzdelaná, lebo ona vyriasla na morave u starých rodičov, lebo jej otec a mama odišli do... Ameriky. Takže ona tam niečo zakončila, nejaký kurs alebo nejakú školu, lebo to neboli učiteľské školy alebo pre vychovávateľov. A potom, keď prišla do Petrovca, hneď ju zapojili do práce. Ale ona mala 29 rokov, keď zomrela. Znamená, ja som nemala ani jeden obrázok mojej mamy, zo školy. Takže to mi bola taká proste e, vždy žiaľ e, na duši, že prečo ja nemám aspoň jeden obrázok, kde je moja mama v škole. A stalo sa to pred niekoľkými rokmi, že som prišla k tomu obrazu, lebo náhodou Zuzka e, e, Šipická, jej mama a otec chodili ko mne. Mama jej bola veľmi chorá, ja som išla navštíviť a ona, ja vravím, že kto som, čo som ona len prikývla, aj toľko síly mohla tá žena, že by u, zobrala tý, svetú knihu, ktorej držala obrázok jej, jej muža a mojej mamy v škole, škole, kde sa fotografovali. Takže som, tedy som naozaj také, vraví Zuzka, ja som štyri noci nespala, ja chcem ten obrázok, už ho máš, lebo my máme dva, lebo aj môj otec mal, aj moja mama. Takže som prišla k prvému originálnemu obrazu mojej mamy v škôlke. Vrátim sa trochu do tej minulosti, čiže na tie začiatky vášho učiteľovania. Boli ste veľmi mladá učiteľka, keď ste začínali? No mladá som bola, lebo mi pomohli. Četa e, Milka Bartóková a Anna Majerová, oni boli sestry. Četa Milka Bartóková mi prednášala telesnú, kde som tiež sa tak dokazovala. A Anna Majerová bola teda už tedy detskou spisovateľkou a mala triedu. Mala dve malé deti, ktoré boli, niekedy musela ísť k doktorovi a e, lekárovi. Takže ma poprosila, aby som prišla do triedy. Takže ja sa pamätám, že prvé tie zážitky v triede s deťmi boli, keď som mala až 15 rokov len. A potom s tým tancom tiež som tak niečo čašie počala. Takže moje kariéry, učiteľské a tanečné počali veľmi včas. Možno, možno som sa ja angažovala aj viacej ako načím, ale to mne neškodilo v, v, v škole. Ja som bola dobrou žiačkou, niekedy som nebola baš výborná, ale potom za diplomovú som bola naozaj všetky petorky. Zakončila som a triedny nikomu, ale mne prišiel a gratuloval mi, že akým úspechom som zakončila. A potom tá moja práca, aj to si nemôžem odpustiť, že som si ju neprepísala, lebo keď máte diplomovú prácu a píšete ju 4 hodiny a ja som ju napísala za 35 minút a mňa vracia profesor stále späť a späť, aby som to napísala ešte raz, že by som teraz sa neobrúkala, keď som sa neobrúkala v škole ako žiačka. Ja som povedala, ja nemám čo ani dodať, ani zobrať, lebo tri, práca bola, prečo som si vybrala učiteľskú povolanie. A to mi sedelo. Ja viem prečo. Pre, mamu, pre moju mamu. A potom mi hovorí jedna profesorka, ktorá bola priateľka mojej mami, Šišková, že práve Michal Filip bol predseda, náš pazovčan, predseda komisie a čítal v zborovni tú moju prácu a všetci plakali. Znamená, tá práca mala svoju hodnotu. Ja som tedy to ani nevedela v tom smysle, ani som nehodnotila, ale že bola v Belehrade a že som dostala medzi piatimi odmenu, to je pravda. Vy ste z Petrovca prišli do Pazovy. Práve ste chceli prísť do Pazovy, ale ste učili chvíľ, kratšiu dobu aj v Slankomenských vinohradoch. Aj to je veľmi zaujímavá vec. Môj otec zvedal, no ty si tvrdohlava som. Aj som bola. Myslím, v tom smysle, keď som niečo chcela, ja som chcela dokonalosť. Nie určitú si smyslu, určité si smysle dokonalosť. Nebola som teraz, že som bola naozaj chorobne dokonalá, ale som chcela naozaj to, čo som chcela. Ja som sa chcela dostať do Pazovy, lebo stádialko sa moja stará mama vydala do Petrovca. a rozprávala mi rozprávky o Pazove, ako žijú Srbi, Slováci, kde je srbský kraj slovenský kraj vtedy, čas, ten čas, ako to bolo. to bývali Oni bývali v ulici of a ulici. a Mline, otec bol na mline, Nemeckom, tu, kde je hasičský dom. Takže ona mi to tak vykresila túto bit ako ráj. Takže ja som chcela prísť do toho ráju. A pretože som dostala miesto aj v Šíde, aj v Selenči, odbila som tie mesta a prišla som do Slankamenských vinohradov, len aby som sa dostala čo driev do Pazovi. Ja myslím, že by tam vydržala, koľko bolo nači, len aby som prišla, že by ide nešla. Ktorou ale si roku prišli sem? Čiže do Slankamenských v 57. Ale také šťastie som mala, že o dva mesiace som sa hneď dostala do Pazovy. Aj naozaj ja som si pazov držala ako svoju, lebo moja stará mama mi hovorila, že chodila do púštkej škole do Zemunu s pána Farárovou dcérou. Ja som to tedy ani nechápala, kým som sa neopýtala, čo je tá puštská škola, keď som videla, že je 200 ročníc a ho povedali mi, že to chodili dievčence, ako sa učiť domácnosť. Takže ona chodila tedy tam. Takže veľa tu je spojených týchto nití, ktoré spájajú ma s touto pazovou. A keď som, môj Mirko ako tréner mohol ísť do uh, Skopľa, dostávala som miesto tam. Eh, mohla som tam sa zamestnať, nechcela som. Do Slovenie, do Ljubljanej, do, nechcela som ísť. Jednoducho ja som sa sem usadila a z to by som nešla nikde. Koľko ste generácií vyprevažili do života? Teraz bol nový rok. Volali ma žiačky, ktoré sú narodené v 48 roku. Prvá generácia mi bola 47. A druhá, hneď štvrtá trieda. Tak bolo náhodou, lebo som zamenila v Pinky škole, v srbskej škole so slovenským oddelením. Bola mi 48. My sme mali sretnutia. Ja hovorím, že to bola ako večera pánova. My sme to boli takí slávnostní, takí sme boli e, oduševnení, taká to bola nálada, aj muziku sme mali, aj všetko, aj sme sa naladili, aj tí, ktorí potom, e, nažiaľ Bohu, o pár mesiaci aj pomreli. Ale e, jednoducho, ja som mala stále kontakt s, od, pr, s prvou generáciou, s druhou, so všetkými žiakmi. Je pravda, že niektorých tak ani som nepoznala, lebo my vyšli z toho ako detstva na už dospelosť, do, do dospelosti. Ale predsa len, e, sami prihovorili, e, ja jedno folťanovi hovorím, Janko, ty bočo, ja neviem vôbec, ako Janko tvoj vyzerá. A ja teda tu robím na ulici, naraz len vidím, voľaký traktor prechádza e, z ulicou touto. E, to, to. Ide do našej uličky. A zindie jeden taký poriadny chlapák, je z toho výška, hrúbka. súduška, ja som váš nano. To by bolo tak milo, taká príjemná chvíľa, že jednoducho otec mu povedal, že súduška, keby ťa videla, by ťa možno nepoznala, tak on s traktorom aj s prikolicou zišiel do našej ulice, aby sa mi pozdravil. V čom je tajomstvo učiteľa? Alebo či ste vy možno mali nejaký... Šp... Ja som mala Sosob, moje tajomstvo. Spôsob, ja som mala robiť. moje tajomstvo. Najprv nech poviem, čo som počula nedávno. Marka Sládkova povedala, u Sudušky Červenskej všetci museli všetko vedieť. A to je pravda. Ja som od toho, čo sa nechcel učiť, musel sa učiť, lebo ostával po hodinách. Ja som nebola učiteľka, ktorá robila iba toľko hodín, koľko trvali hodiny. Ale ak bolo načím, čím, zostávala som po hodinách. Nie len v učení, ale keď som vedela, že dieťa má doma nejaký inštrument, napríklad violínu, ja som ich učila aj húsť, aj spievať. Ide na tá Gubečková Janka na závodenia detskej piesni. Ja som si vybojovala, aby nám posielali partitúry. Aby naše deti išli aj na tie festivály. Ide na festival a piatok a sobotu, že ako má spievať. A najprv pred hodinami prvo zaspieva. Deti lalakajú to, čo načím, aby chor spieval. Aj máme výtvarnú. A ja hovorím, a Janka moja, hajde ešte raz odspievaj, tak sme ja my na pokoji. Ona odspieva prvú strofu, viem presne, keď moja mama nie je doma. Aj pri druhej strofe zastane. A on hovorí, súduska, ako ide z druhá strofa? A reku, Janka, ja neviem, sadni si a rozmyslí si. Aj ona si rozmyslieva. Znamená, nikdy som nie e, dieťa v takých veciach som vedela, ako mám k nemu pristúpiť, aby ono maximálne dalo všetko od seba. Myslím, nikdy som nedovolila od prvého rodičovského zasadnutia, nikdy som nedovolila, aby rodičia doma pracovali viac ako načím. Mohli sa opýtať, ako si, čo si urobil, čo ste urobili v škole, pomôcť, ak niečo načím. Ale hlavná vec, čítať, písať, počítať. Nechajte mne. Nechajte a vy si prekontrolujte. Učiteľia učia, vychovávajú, čiže učiteľia učia, vzdelávajú, ale aj vychovávajú. To je tiež veľmi podstatné. Vieš o tom vychovávaní, hovorilo sa, že som ja dosť prísna. A naozaj nie, že dosť, ale bola som ja prísna ako učiteľka. Ale keď som otvorila srdce, tak som im bola priateľka. Na čím vedieť s deťmi, postaviť sa ako učiteľ, aby si bol obľúbený i vtedy, keď mu aj e, e, niečo, keď mu aj zazlievaš. Lebo deti to nepodnášajú. A nedaj Bože, nedaj Bože niektorému učiteľovi, aby chybil v niečom, aby obvinil dieťa pre niečo, čo ono neurobilo. To, to dieťa to nikdy v živote nezabudne. Takže načím byť veľmi psychologicky, ja som aj psychológiu študovala, s ľútom mi je, že som ju nezakončila, lebo už na čtvrtom roku, keď som mala cvičby veľa a mala som ísť aj práve na Kosovo, tam nejaké tieto, tak som potom nechala. Tak som si nezakončila tú fakultu. To mi je ľúto, ale mi to ne nechýbe. Lebo ja som fakticky s mojima deťma si to zdokonaľovala. Jednoducho si myslím, že učiteľ múči, musí byť učiteľ 24 hodiny. Ak dieťa chybí, ak mne mama a nieraz zazvoní o pol jedenástej v noci s dieťaťom, lebo má problém, a malý si nevyberie ani, e, nechce byť v e, policii, ale chce ísť učiteľky a vie, že dostane kapselu. znamená, on má dôveru vo mne. Znamená, tu je veľmi... Teraz tieto časy sú inakšie, ale vtedy to bolo tak, že naozaj ja som bola pre nich všetko. V tom smysle, keď neboli s mamou, s otcom, to rodina je najvážnejšia. Ale popri rodine je niekto, kto je popri, to je učiteľ. A učiteľ, ak nadviaže styky, aj za posledie, posle, po, keď dieťa už odinde od neho, to je najväčšia radosť aj najväčší, najhlavnejší cieľ jedného učiteľa. Podľa toho čo sa ctiť a vážiť sami seba. Ste spokojná s vašimi žiakmi, keď ich teraz stretnete, keď viete, že ste ich učili, že bolo aj to, to zostávanie po hodinách, aj učenie, aj doučovanie, keď ich vidíte. Myslíte si, že ste urobili dobrú robotu ako učiteľka po všetky tieto roky? No ja, nemôže človek byť nikdy spokojný. Ja som spokojná lebo keď som videla, mala som takých žiakov, ktorí napríklad trikrát opakovali prvú triedu, dvakrát, tretí raz prišiel ko mne. On u mňa zakončil 4 roky. A on mne povie tak, ja idem na tanečnú skúšku. Nie to mi deti. Deti sa mi v sále, lebo je divadlo a nie to publiky. A on driape karty. A hovorí, ja prichádzam, nebude nie skúška, ide ma ja divadlo podniesť je uh, to skúška a ja hovorím, pustíš, Manuka, ja nemám peniaze, nezobrala ne som si ani, uh, aby som zaplatila si lístok. Ja aj súdružka pustím vás, veď ste vy mňa toľké roky púšťali, <laughs> lebo vedel, že som ho púšťala, ale vedel, že som ho aj kontrolovala, kým nezakončil osmú triedu. V tom je poenta, nie si ty učiteľ len 4 roky. Ty buď učiteľom, kým dieťa ti nebude človek. Ja nikdy nezabudnem, prišla novinárka, že teraz do, no, do Starej Pázovy, aby teraz, že do jednej triede, ktorá je najlepšia ako učiteľka z tých lepších učiteľov, aby e, e, išla vidieť, ako učitelia robia v Pázove. A napísala do novín. A e, Branko, e, novinár, e, hovorí, nejde do pinky škole, chodí do čmelých škole, nájde tam rúžanu, bo ma rúžana volá, lebo deti mu chodili do škôlky. Ja som mala 63 deti v škôlke, sama, a mali sme aj divadlo, aj folklór, aj som ich naučila všetko, aj všetko v básnách, lebo ja som zostavila sama básne, aby deti pochopili metodickú jednotku, najlepšie to pochopia, keď sa tú básničku naučia o, napríklad o jablku, o hruščky a čo ja viem. Takže som si ja to zostavovala. A on raje, hoj ti tamo, njemaš potrebno. ja sam onama čakala v hodbe. Mi smo zišli do naše trijedi. Moje djeci zastali, a počeli spjevat. Čo si robi vjanik, Čo si robi vjanik, Aj, spjevaju. Ona zastala, hljađi, stoja, oni odspjevali svoju himnu. A ja govorim, a čo je to Srpka? A ja govorim, pa mi tak počiname. Mi imame každi mesec svoju himnu. A niekedy sa stalo, že máme reku aj za mesiac, lebo sa povadia, chce ten te, tu, tu te, chce tú pieseň, tak máme niekedy aj dve hymny. Ale počíname s piesňou a odchádzame s piesňou. Myslím, to je taká maličkosť. Odpievajú tú piesem, ale oni sa naladia. A ľahko je mne potom počať robiť s nimi, lebo sa oni, oni sa ako otvorené knihy. Dieťa musí byť učiteľky otvorená kniha. Aj s dobrými vlastnostiami, aj so zlými vlastnostiami. To je najväčšie bohatstvo. Kedy ste zatvorili denník? Čiže kedy ste odišli do dôchodku? Do, ja som odišla dôchod, do dôchodku, keď som zakončila 35 rokov služby, lebo ja som mala naozaj burný život. Tu tanec, učiteľské povolanie, Mirko v zahraničí. A vtedy som mohla odiť k môjmu manželovi do Omanu, aby sme boli spolu. Takže ja som... A zase bolo dosť veľa mladých učiteľiek, ktoré nemali robotu. A si myslím, robila som. Ale som vôbec nepočítala, že ešte toľko budem pracovať. E, odišla som do výslužby, keď som mala plno... 35 rokov sa tedy malo pracovať, aj plnou penziou som odišla. Ale ste neprestali pracovať s deťmi, aj naďalej pracujete s folklórom. Ja chcem veriť, že sa, uh, že už prídeme na tie staré kolejnice a budú tie skúšky spolku, aby sme vás aj tam nahrali, ako robiť. Viete čo... By... Len v krátku, v krátku ste, ste mi teraz povedali, že o tom folklóre, to bolo nepretržite. Učiteľka a choreografka, to sa nedá rozdeliť. Absolútne nie. Ale teraz som prišla, že Rúdičova má akože výročie. A prišla som na to, že keď som prišla do Pazovi, do Pinky školy, že som pracovala aj so srbským folklórom, tam bola Jelena Petrovič, ale ona bola tu na našej škole, ale v Pinky škole som bola ja jediná, Mieťo muzikant, a že sme robili aj so srbským folklórom. Ja som e, neučila deti len slovenské tance, ale aj srbské tance. Ja som učila e, týchto vojakov v Batajnici. E, Šumady už som si zobrala, keď sme išli do Čiernej hory, lebo to bolo závodenie týchto e, letiskov. Keď sme išli do Titogradu, teda ešte ho čak, e, do Cetina. Ja som mala oro, puška, vojak, hore, to <laughs> po aplauz, a potom si to hovoria, ako z nižského korpusu oni boli organizátorov, tých závodení. Pravi, vy na veky dostávate prvé miesta, pa zato, že na veky máme nové. A tu musím, ak mám času ešte povedať, čo sa mi stalo. Mali sme koncert s mojima deťma, starší si práve tvoj, tančil. Mali sme v tomto, v Belehrade. Aj prišli z Leposaviču. A predseda obce Leposaviča, keď videl moje dievčence oblečené v kroji, a hovorí, vraj, ja som voľa ja tančil s takýmito dievkami, s dievkami, ktoré nosili takéto sukne, lebo ja som mala rôzne kombinácie. Raz boli všetci oblečení ako vojaci, raz boli ako milicionári, raz boli títo vojaci moje sukne, chlapci moji doplňovali. Oni chodili dvakrát do týždňa sem na skúšku do slovenského domu a on to, to tak hovorí. A ja vravím, a kto vás nacvičoval? Dobrá jedna učiteľka zo Starej Pázovy, mladá, pekná, blondínka, e, veľmi dobrá nám bola. A ja vravím, no tá pekná, dobrá, aj veľmi dobrá, to som ja, lenže som teraz len pekná, nie som viac mladá. On zastal, naraz vidím, objal ma. A keď sa od, odo mňa otiahol, vidím slzy v očiach. Také dojatie to bolo jeho, ja som, tak, to normálne, lebo sa stretávam kto vie s kým, tak ani som si to nevšimla. A on hovorí, pani učiteľka, učiteľice, keď by ste vy vedeli, koľko ste vy nás okrášlili naše vojenské dny, to mne bola jedna satisfakcia tej práci, ktorú som tam vykonávala zo srdca zadarmo pre tých vojákov. Práve táto cena, ktorá sa vám dostala, je za činnosť učiteľky, ale ako som aj povedala, učiteľka, choreografka, to nemôžeme rozdeliť. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a chcem veriť, že čoskoro prídeme za vami pokračovať v rozhovore <rý> o folklóre na skúške. <rý> Neviem, ako to bude ale toľko je to zážitkov, že to sa ne, no nedá ani dokopy dať. To je, ja som práve teraz, keď ste sa vy na, povedali, že prídete, porozmýšľala o tom, že čo z toho všetkého mozaiku povedať. Lebo to je taký mozaik, že ja neviem, čo z neho môžem vybrať. Teraz som rozprávala to, čo mi zišlo na rozum a ja sa vám poďakujem, že ste boli. Budim rada keď znovu sa porozprávam s našou súdružkou na skúške, lebo tento rozhovor bol najmä zameraný na jej učiteľskú činnosť kvôli významnému udeleniu a významenaniu, ktoré je dostala. Je to cena Samuela Tešedíka, ktorá sa udeluje za pedagogickú činnosť. Hodnotu rodnej reči oslavujeme každoročne pri príležitosti Medzinárodného dňa materinského jazyka, ktorý si tradične pripomíname aj v multietnickej Kovačici. V súlede s epidemiologickými opatreniami tohtoročné oslavy prebiehali prostredníctvom televízneho vysielania. Je to naša nasledovná téma. Jazyky sú najsilnejšie nástroje na zachovanie a rozvoj nášho hmotného a nehmotného kultúrneho dedičstva. Preto je udržiavanie jazykovej rôznorodosti ako prejavu národnej identity dôležité pre spoločenský rozvoj a pokojné spolužitie. Z toho dôvodu pred 21 rokmi Unesco vyhlásilo 21. február za Medzinárodný deň materinského jazyka a plné dve desaťročia, najmä na iniciatívu Galérie Babka, oslavujú ho v Kovačici, kde sa hovorí štyrmi jazykmi. Milí priatelia, na začiatku by som vás rád pozdravil takouto nezvyčajnou cestou. Žijeme v nelahkom období, ktoré už trvá pomladý rok, a všetkým nám diktuje nové životné návyky. Preto mi dovolte poďakovať organizátorom tohto krásneho podujatia, ktoré v sebe nosí šľachetnú a nadčasovú myšlienku ochraňovať ten najzácnejší prvok každého národa, materinskú reč. Vďaka odhodlaniu a vytrvalosti pana Pavla Babku a vďaka podpore vedenia miestnej samozprávy obce Kovačica toto malebné a tiché mesto v Banáte už po 21. krát organizuje 21. februára oslavy Medzinárodného dňa materického jazyka. Osobne si myslím, že Kovačica je tým najlepším príkladom zachovania jazykovej rozmanitosti a viacjazyčnosti, pretože miestni obyvateľia sa tu po stáročia s ľahkosťou navzájom zdravia a rozprávajú vo viacerých jazykoch. Srbčine, Slovenčine, Rumunčine, Maďarčine a Rómčine. Oceňujem, že našim dnešným podujatím celosvetového charakteru prispievame k uchovaniu identity nášho jazykového a kultúrneho povedomia a k uchovaniu dedictva našich rodičov A stary horče. Bola hora. Hora skalala pod skalou jedla, pod jedao halupka. Halou je pec pod pecou lavica. Prin babka na, pri na petsi hrnče za hrnčom svrček. Svrček začal vyhrávať, hrnček začal tancovať. Schytila sa babka, pochytila detka, detko lavicu, lavica pec, pec halúbku, halúbka jedľu, jedľa skalú a, tak spolu tancujú, kým už struny nepuknú. Kovačica je pre UNESCO symbolom spolunažívania menšín a tým aj obhajobca materinských jazykov, mesto jazykových kultúr a multietnickosti. Komisia pre spoluprácu s UNESCO je dohoročným podporovateľom tohto podujatia, ktoré sa v Srbsku oslavuje v Kovačici. Minulý rok sme si ho pripomenuli aj v stredisku UNESCO v Paríži. Chcel by som vyzdvihnúť jeho organizáciu, ktorú má na zodpovednosti obec Kovačica a Galéria Babka. Podujacie má aj svoje logo, ktoré charakterizuje spolužitie v tomto prostredí. Tento deň je dôležitý, lebo podporuje úsilie, ktoré vkladáme do prezentácií viacjazyčnosti, rozmanitosti a multikultúrnosti na celoštátnej úrovni. Toto bohatstvo sa dosahuje aj vzdelaním, ktoré sa v Srbsku realizuje v osmých menšinových jazykoch. Považujem, že v priamej korelácii s jazykom je aj umenie, ako odraz najhodších vnútorných emócií a úvah, ale aj vplyvu prostredia. Táto súťažnosť je v Kovačici zrejmá. Mám veľkú čest, ale aj zodpovednosť pripojiť sa oslava materinského jazyka. Dôvod na to je moja kniha Planéta dvorište, ktorá prednedávnom vyšla. Venovala som ju predovšetkým mojej matke, ktorá vyrastala ako sirota počas vojny v Kovačickom sirotinci. V knihe sú slová, ktoré patria aj tomuto dňu. O syntagme materinský jazyk uvažujem dlho. Kľúčové slovo v nej nebol jazyk, ale to materinský má ma vždy viedlo k premýšľaniu. Moja matka, žiaľ Bohu, nemala materinský jazyk. Mala jazyk starej mamy, ktorá ju skrývala v úteku. Jazyk partizánskeho komesára, ktorý sprevádzal cestu Sirvot z Bosny do Banátu. A mala jazyk dobrosrdečných žien v Kovačickom Sirotinci. Zostala bez materinského jazyka a ktorý jazyk mňa potom naučila? Je materinský jazyk ten, ktorý sa naučíme od svojich matiek, alebo ten, ktorým učíme svoje deti? Má on vôbec styčné body s jazykom, ktorý používame každodenne, keď sa napríklad rozprávame s cudzincami? Žijeme v čudných časoch, na nešťastie. A preto chcem blahoželať všetkým učiteľkám, profesorkám a lektorkám jazyka, každej z vás, ktorá našla nižnosť, starostlivosť a obetavosť a ešte mnoho slov, ktorými sa simultánne prekladá láska. Jazyky môžu slúžiť ako most k iným národom a kultúram aj tým, že podporujú vzájomné porozumenie a preto ich máme rešpektovať, lebo medzikultúrny dialog je najlepšou zárukou mieru. Sova obyčajná alebo sova lesná je druh vtáka v sosovité. Podľa Medzinárodnej únie na ochranu prírody a prírodných zdrojov sova obyčajná patrí medzi najmenej ohrozené druhy. Celková populácia je stabilná, trend v Európe je neznámy. Ak sa lepšie pozriete na stromy vo dvore slovenského evanielického chrámu v Starej Pazove, tak sa prekvapíte z ich počtom. Veľká hlava a oči umiestnené vpredu sú charakteristické presovi rovnako ako ich rozmanité hlasové prejavy. Práve také upútali našu pozornosť, keď sme ich videli na breze a na stromoch vo dvore slovenského evanilického kostola v Starej Pazove. Prichádzajú sem takmer v každú zimu pred prvými mrazmi. Deň pred prvým mrazom e, prišli. Aj to tohto roku prišlo asi 30 z toho najviac mláďat. V lani bolo menej, pred lani asi dve, tri boli, čo znamená, že tohto leta mali dobrú úrodu. Aj, že, že sa mohli tak zachovať. V podstate tieto sovy, volajú sa myšiarky uš, ušaté, druh sovo, a sú veľmi užitočné dokážu každý deň zjesť 5-6 myš, potkanov a všetko ostatné, čo znamená, ako hovoria ornitológovia, keby sme nemali sovy, tak by nás myši a potkani proste zničili, zožrali. A vieme, že napríklad už teraz, keď hovoríme o tejto korone, aj o týchto epidemiologických chorobách, že práve mor, aj kolera rozširovali myši a potkany. Sovy sú užitočné a treba ich chrániť, hovorí Katarína Verešová, archivárka a cirkevníčka, ktorá sa každoročne teší na ich príchod. Každú zimu prichádzajú sem na portu, na stromy. Hádam aj preto, že si zvykli na toto obdobie, aj pretože je tu aj teplejšie, že majú ticho. Ale koľko mi muž spomínal, pretože on ešte v 90 rokoch, keď opravoval na Pazovskej veži hodiny aj zvony, že tam boli hniezda. E, so Medzi tým teraz, ako je to všetko zatvorené, oni proste nemajú prístup hore na vežu, tak určite sa rozmnožujú niekde v poli a sem prídu zimovať. E, prídu Rano v rano, a aj potom odljetu už, už naza i je uplnim račok. mračok Zaujmeve je to že ked zjetaju a i vijetaju u obbec vigje možno poćći. Maju takve kriđelka jemno je že jedno dule može nad jedi nadsbo žići nadlijjetla sova. My si teraz snažíme byť tu na príliš tichý. Či sa možno vytlašia, keď je nejaký hluk, napríklad keď zvony zvoní a to je príliš hlasno. Či si všímate ich správanie vtedy? Keď zvony zvoní a vôbec nereagujú, zvykli si na to. Avšak, keď som ich zočila, že prišli, aj to v takom obrovskom počte, ja som zavolala pána Farára a pozerala som do nich určite môj hlas, aj moje uprené, e, radostné pozeranie ich zaplašilo. Takže odrazu, aby mohli vylietuť z tých pomerne nízkych halúzov, tak mi bukválne nad hlavou leteli to, ako mala som pocit, ako z toho filmu e, Vtáci, Hitchcockovho, Myslím, prečo je to veľk, veľký vták ešte, keď rozšíri krídla. Ale mám dosť pekné skúsenosti s nimi, pretože časom ja ich zvykávam na mňa a jednoducho si ma všímajú, čakajú, kedy prídem. Potom ja vyčkávam, kedy oni odletú, niekedy sa aj zdržím dlhšie, nech vidím postupy odlietania. Proste si zvykli, niektorí už majú aj meno, Miška, Uško, Babuna aj tak aj niekedy im aj zaspiem, aj vidím, že, že pekne reagujú. Legendami opradené nočné vtáky sovy sú známe svojim mimoriadným zrakom a sluchom. Perfektne vidia a počujú aj vodne a sú veľmi inteligentné. Vďaka jemnému našu chorenému periu lietajú potichu a to najmä za súmraku a v noci. Na Svetého Iliu bola som tu nazváňať a medzi som si kúpila prasacinu. A sadla som si sem na lavičku. No a ja čo som okopávala, kyprila som zem tam te, v, úzadí. Odrazu ja sadnem a vidím voľaká hnedá kvopka. No čo to teraz? Ká kvopka? Zostrila som pohľad a tá kvopka má oči. Potom som zistila, že je vlastne sova, medzi tým ja som sa nadurila, že, že je ranená. Aj počala hrabať zem pod krídla. Predpoklad je, že je bolo veľmi teplo a naozaj bolo e, to poludne mimoriadne teplo, takže ona proste sa prišla rozchládzať. Rekla, ak je ranená, ako ja ju teraz budem chovať? Predsa je ona divá, môže ma už štipnúť. Aj ona má v sebe každý vták. Má aj kto vie, čo, čo do sebe vniesla, bála som sa aj korone, že, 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 má v sebe aj to ešte plus. Medzi tým, ona keď videla, že ja sedím, ona sa vzpriamila, tak pyšne rozšírila krídla, aj tak pomaly, tížko poprím odletela, Fascinujúce, no? Aj keď by som vedel, že sa zajtra svet roztrhá na kusy, predsa by som dnes posadil jabloň. Týmto výrokom nášho reformátora doktora Martina Lutera sa riadila slovenská evanielická AV církev v Srbsku, ktorá aj v touto práve prebiehajúcov akciou vysádzania jabloní myslí na budúce generácie. O akcii sa so staropazovským pánom Farárom a seniorom Striemským porozprávala moja kolegyňa Mária Vršková. Či poslucháči a diváci možno ste v poslednom čase v nejakých iných médiách zaregistrovali informácie, ktoré sa častejšie opakovali, že evanielická církev získala nejaké väčšie množstvo sadení diablní. A my sme sa vybrali na faru do Starej Pazovi k pánovi farárovi Igorovi Feldimu, aby sme sa povypitovali trošku konkrétnejšie. Pán Farar, takže ako je to s týmito jabloňami? Ja som počula, že na začiatku toho všetkého stojíte vy, že vy ste si všimli nejakú výzvu na internete? Ako to bolo? No a keď to už verejne povedal pán biskup, tak hada ho môžem citovať. V podstate mám to šťastie, že mám manželku, ktorá je spolupracovník svojmu biskupovi zadlžený na pre komunikáciu so za zahraničím, pre vanilickú církev v Chorvátsku. Teda ona sleduje výzvy, ktoré bežia na rôzne projekty a v tejto ťažkej pandémii vlastne Svetový luteránsky zväz so sídlom v Ženeve, ktorý zahrňa okolo myslím, 80 miliónov evanielikov na celom svete, dal takú, také rapid projekty, sa to volajú, ako rýchle projekty. Teda jeden bol taký väčší sume 5000 eur, jeden 2000 a išlo o to, že e, samotné církvy mali právo aplikovať na tieto projekty, teda ako Slovenská evangelická ve církev v Srbsku. A sme vďační pánovi biskupovi, že e, práve dal Staropázovskému církevnému zboru možnosť, aby sme napísali tento projekt. A potom v jednom rozhovore ten väčší s pánom biskupom, ja som spomenul, že moja manželka píše aj na nejaký menší projekt, nejaký ekologický, niečo. On hovorí, áno, áno, ja máme ešte dva dny, no čo urobíme? Tak napíšme aj my. A prišla ideja od samotného iniciatíva pána biskupa, veľmi dobrá, aby sme vlastne povzbudili aj sadenie stromov, Vychádza to aj z toho, že keď sa Martina Lutera pýtali, že keď by mal ešte jeden deň života, keď by vedel, že ako dnes má zomrieť, že čo by vtedy urobil? on povedal, zasadil by som jabloň. Tak z toho dôvodu sme sa rozhodli napísať projekt, aby sme kúpili, myslím, že do 3000 jabloní, a každému církevnému zboru je z tých financí teda kúpené a zabezpečené 100 jabloní. Prečo 100? Takže, takže každý zbor dostal každý, 100? Každý zbor dostal 100. Preto, lebo tohto roku oslavujeme 100 rokov od osamostatnenia našej církvy, teda od vzniku slovenskej evanjelickej AV církvy, tak aby sme si pripomenuli aj toto jubileum, sme sa rozhodli. Teraz, na aký spôsob tie stromíky boli sadené a darované, ľuďom každý zbor sám rozhodol. My sme veľa špekulovali, či niekde vysadíme niečo. S časti sme to aj urobili, teda v kostolnej porte tam poza sú zasadené trošku, ešte máme tu nás zasadiť pri fare, ale najväčšia časť týchto stromíkov vlastne boli, boli rozdelené prezbiterom. Máme 36 riadných prezbiterov, jedna tretina z toho, ešte teda tretina, týchto, čo ich zamieňajú. Aj ešte máme čestných presbiterov, aj rôznych funkcionárov, správu aj tak. Tak sme to, myslím, že sme po dva stronky delili, každej rodinne, toho určitého prezbytera alebo prezbyterky, tak sme vlastne aj rozdelili tie stromíky a oni si doma zasadili. Niektorí hovorili, že ja to nepotrebujem, tak sme si my povedali, no darujte niekomu, nech sa to zasadí, nech, nech máme viacej čistého vzduchu a nech aj tí naši potomkovia e, si zahryznú do, do dobrého zdravého jablka, keď, keď to vyrastie. Tak to je veľmi pekný projekt a dúfam, že tie jablone, keď zosilňujú, zmohutňujú, že budú dávať sladké, zrelé ovocie. A to sa mi tak dotýka témy ekológie. A zasa evangelická církev je náboženstvo. Súvisí nejak? Ako spolu súvisí ekológia s náboženstvom? Veľmi veľa. Lebo posolstvo církvy by malo byť také, že by sme konali pre dobro človeka a celého stvorenstva, nie len človeka. Podľa biblického svedectva my ľudia sme korunou Božieho stvorenstva, teda niečo najdokonalejšie, čo Pán Boh stvoril a položil na túto zem. Ale okrem nás sú tu aj zvieratá, je, je tu príroda a keď vychádzame z biblického svedectva o stvorení, tam vidíme, že Pán Boh nás nejak umiestnil do jednej krásnej záhrady, kde bolo veľa stromov. Samozrejme, to sa dá vysvetľovať aj, aj symbolicky, ale nie len v symbolicky, aj naozaj. My sme stvorení a ja verím, že to mnohí cítime, keď odídeme do, do tej krásnej Božej prírody a uvedomí, uvedomíme si, koľko sme sa o tej prírody vzdialili, koľko sa lepšie cítime, keď sme e, na tom čistom vzduchu, keď okolo nás e, vidíme to zelené, tú farbu, ktorá zmierňuje, e, keď počujeme štebot v Táčikov. A hneď sa človek nejak inak cíti. E, myslím si, že v tejto urýchlenej dobe e, málo je jednotlivcov alebo inštitúcií, ktoré aspoň v našom kontexte zdôrazňujú, aby sme sa vrátili k prírode, k ekológii, lebo ten znečistený vzduch, v ktorom žijeme, nás priam zabíja. E, prichádzajú rôzne choroby, kancerogéne a tak ďalej. A všetko sa to dá predísť. A ak budeme trošku seba kritickí, tak musíme uznať, že, že žijeme na území Európy, kde je príroda a vôbec vzduch najviac znečiščený. A my musíme niečo konať, lebo takto sa to už nedá. Ja si všímam, keď prídu nejakí majiteľi ja máme chatu v Kamenici, oni nemilosrdne posekajú tie stromy, ktoré tam rástli 30-50 rokov a, a nechajú to tak a nezasadia nové. Hovorí sa, že ak niekto vysekne, či ako sa hovorí, vypíli zotne. zotne jeden strom, tak treba aspoň tri, aby zasadil, aby sa to regenero, regenerovalo. Potom ďalej výzva, aby sme koľko môžeme prešli na e, také e, vykurovanie, ktoré je viacej ekologické, na plynové, ak to finančné podmienky dovolia. Ja keď pondelkom sa vracam z nového sádu a vchádzam do Indii, do Pazovi, to večer sa jednoducho vidí rozdiel, prichádzajúc z Fruškej hory v podstate, že otvorím dvere, to sa nedá dýchať, koľko je vlastne to, ten vzduch znečištený. A chceme dobro, a církev chce dobro všetkým ľuďom, tak treba, aby sme boli múdri a najmä také praktické rady, verím, že to viete, ale možno niekto nevie. Proste večer netreba vetrať, netreba otvoriť okná, lebo na nejaký spôsob to všetko znečištené prichádza dole a vchádza do našich bytov, tam, kde bývame a to dýchame. Kto vie, aké, hovorí aj metály, ktoré sú, sú vo vzduchu. Najlepšie, ak chcete prevetrať, ani nie je ráno, ale tam niekde o 11.00, 12.00 a vtedy vlastne je najmenej tých znečištených látok vo vzduchu a vtedy prevetrajme naše miestnosti. Proste e, mňa to trápi. Vidíte, že uh -huh. s takým zápalom to rozprávam, lebo mám možno cestovať a môžem vám povedať, že v krajinách Európskej únie dokonca stačí je do Chorvátska odísť, nie je e, tak znečištené, alebo do Maďarska. Ako, ako náhle prejdete hranice, už sa tu cíti proste taký znečistený vzduch a myslím si, že všetci ako štát by sme niečo museli robiť a my ako církev máme byť svedomím v národe a naša církev sa angažuje. Môžem povedať, aj pán biskup, oni zasadili neviem, či 5 či 6 tisíc stromov na území Kulpína ako církevný zbor, vrátili im pozemky, tak majú aj svoje, kde môžu sadiť. My sme tu v starej pazovej cez Rotary klub, v ktorom som tiež členom tiež tisíce stromíkov zasadili v staropazovskej obci. A teraz vidím, že aj naša staropazovská obec, aj indíjska tiež, sa dala do kampane sadenia stromíkov. A všimol som si, keď sa ide do Bánoviec, myslím, že tú časť vysádzajú. Takže máme aj pozitívne pohyby a dúfame, že toto bude trend, lebo Vojvodina potrebuje aspoň 30 mať tých stromov a Zalesné, zeleného a údaje hovorí, ak si nemýlim, že okolo 5 znamená ešte 20-25 dúfam, že mám správne informácie, je potrebné, aby, aby, sme mohli dýchať normálny vzduch. No a my chceme o tom hovoriť ako cirkev. nechceme sa hambiť, lebo to je, to je život. Ten, ten vzduch, ktorý dýchame nás, buď povzbudí k životu, dá nám kyslík, alebo nás začne zabíjať a choroby a, a rakovina a neviem, čo všetko sa v našom organizme nazbiera. A chcem sa opýtať, stačí krátučka odpoveď, to povedomie ekologické treba budovať už v mládeži, v deťoch. V minulom roku táto církev robila možno niečo, čo sa tej oblasti ekologickej týka s deťmi, s mládežou? Áno, práve myšlienka aj sadenia týchto stromíkov bola zapojiť deti, aby to robili, aj mládežníkov. S časti sme to splnili, v iných zboroch aj viacej, my ani nie toľko, lebo sme vlastne dali našim církevníkom a oni si to doma. Ale my sa snažíme každý rok napríklad s konfirmantami zapájať do, do pracovných akcií, ktoré sú aj na, v záhrade, tu na, na Fare, aj kosenia trávy, strihania neviem, strončekov, potom vyberania kúkoľa, ako aj v tom podobenstve buriny. máme buriny zo zá, záhrad. A, a preto prosím aj našich... Církevníkov a naše rodiny, aby nešanovali tie deti z robotov. Viete, ak sa ako mali naučia robiť a mať vzťah s prírodou a, a záhradku pomáhať, riadiť a tak ďalej, tak, tak to im zostane. A vysádzať, sádiť a potom očakávať, že, že to bude kvitnúť a potom aj rodiť a potom aj budeme to jesť, myslím si, že je to veľmi dôležitá lekcia pre naše deti, ktoré by dnes žiaľ pre vplyv média, reklám a tak ďalej. Všetko chceli ich hneď mať. A tu je niečo, čo ich učíme, že musí dozrieť a tak je to v živote aj v iných oblastiach. A chcú byť úspešní, tak sa musia naučiť aj trpezlivosti, aj tomu dobrému vzťahu k prírode. Teda choďme do prírody a využívame každý krásny deň, kedykoľvek máme času, veď preto nám Pán Boh povedal 6 dní pracuj, 7 oddychuj. Služby Božie, príroda, návšteva starších našich, nezabúdajme na nich. A, a, človek je potom aj šťastný, keď žije v týchto troch oblastiach. Rádio, televízia má síce betónový dvor, máme tam len jeden strom, ale tak si dávam záväzok na jar, že tam má aspoň nejaké kvety. Dobre, takže tieto jablone, to bol jeden taký projekt a minulú nedelu ste rozprávali, že Evangelická církev, túto staropazovská aj nejaký druhý projekt riešila. Môžete v krátkosti spomenúť, o čo ide. V podstate to bol projekt tiež týkajúci sa tejto pandémie, teda Luteránsky zväz dal možnosť, aby sa rýchlo napísali projekty, ktoré by pomohli na nejaký spôsob ľahšie distribuovať kázne Božie slovo do domácností, keďže bol vtedy ten lockdown, či ako sa hovorí, nemohli byť služby Božie a u nás už môžu, ale verte mi, v západnej Európe veľmi ťažko, ja viem, na Slovensku vôbec nemajú služby a tak ďalej. Teda projekt sa bol usmernený, aby sme obnovili techniku, aby sme e, tie printery si zadovážili novšie, laptop nový, potom kamery, dostali sme, kúpili sme poluprofesionálnu kameru, s ktorou môžeme nahrávať služby Božie alebo kázne, spev čokoľvek a to potom aj premietať cez internet alebo aj cez vašu televíziu. Potom sme vlastne kamery ešte neinštalovali, ale už sú kúpené do kostola, teda dve také, ktoré budú celý záber mať kostola a jedna tá poluprofesionálna. A k tomu ešte pár ešte technických zariadení, ale čo je tiež dôležité, rúška a masky. Teda my sme zabezpečili 4,5-5 tisíc masiek rú, rúškov, ktoré plánujeme podeliť nielen tu na církevníkom starej Pazove, aj iným spoluobčanom, ale aj na území celého Sriemu, kde máme naše církevné zbory, ktorých je okolo 15. Teda ja ako senior si zoberiem za tú úlohu, že do každého církevného zboru zanesieme tie rúška, tie masky a to bude vlastne dar zložené zo svetlútranského zväzu sprostredkovaný cez náš staropazovský církevný zbor. Teda aj vás, milí naši diváci, srdečne pozývam. Máme tu tisíce rúšok, masiek. Ak si chcete pár kúsov aj viacej zobrať, ak to naozaj niekomu chcete darovať, že to potrebuje a podobne, môžete si, povedzme si, v pondelok alebo štvrtok, keď je tu pán pokladník, ale aj v iný deň to prevzať zdarma. A ešte na záver by ste mi mohli spomenúť, aká to akcia sa chystá 5. marca, myslím, že to bude piatok. Áno, to je každý rok také stretnutie pri Božom slove, pri piesniach, ale aj pri prezentovaní inej krajiny. Lebo kresťania na celom svete sa ekumenicky stretávajú v ten istý deň a modlia sa za dobro v tomto svete, za pokoj, za zdravie a najmä sa tu angažované ženy a každý rok z iného štátu ženy z rôznych cirkví prichystajú program. Pripravili roku... kresa z Vanuatu, to je kde? Neviem. <laughs> Ani ja neviem. Tak, tak sa dozvedieme toho 5. marca o 6.18 hodine v piatok, keď budeme mať aj u nás Svetový ekumenický modlitebný deň žien. Zveča to robíme s predstaviteľkami a skazateľom farárom evanielicko-metodistickej cirkvi Jankom Bakom. Jeho manželka Marina nám vždy prichystá o tej krajine. Je to naozaj krásne sledovať. A potom sa robí zbierka a tá zbierka sa usmerňuje na určité projekty, ktoré pomáhajú ľuďom, ktorí sú v núdzi a najmä ženám, ktorí sú, ktoré sú v núdzi. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za všetky informácie, za pekné rozprávanie a aj za váš čas. Pekný deň. My ďakujeme vám. pomaly sa končí dnešné vysielanie, vlastne posledné februárové. Marec nám už klope na dvere a je to mesiac, v ktorom uvítame jar, ale v ktorom sa začínajú aj početné jarné práce a s ním sú späté mnohé ľudové porekadla príslovia, najmä vlastne ľudová pranostika. E, jedna z tých hovorí, že ak máš v marci lúku vytopenú, nič si z toho nerob, zaraduj sa senu. E, o tom, ako prebiehajú, čiže ako sa poľnohospodári pripravujú na jarnú Sejbu. Pokúsime sa poinformovať vás, keď nie v následovnom, tak potom o dva týždne vo vysielaní s vami a ja pre vás, ale viem, že už na budúci týždeň vám predstavíme mladých úspešných hudobníkov a to však nie je všetko, bude tu ešte hodne zaujímavých a rozličných tém. Želám vám všetko dobré a dovidenia o týždeň.